Predstavím vám mikroskopický kufor, dielňu Mikrum. Cieľom tohto workshopu je naučiť sa, že niektoré minerály sa na prvý pohľad zdajú byť amorfne, ale keď sa pozrieme na ne lupou s 10-násobným zväčšením alebo binokulárnym mikroskopom s 20-násobným zväčšením, ich kryštalizácia je dokonale viditeľná. A navyše budeme môcť vidieť aj ďalšie veľmi zaujímavé veci, ako napríklad vložky, ktoré majú sklenené predmety. Poďme si predstaviť jeden presný príklad, ktorý je štvrtý a obsahuje vložky z ropy nebo jantar s hmyzem. Přiďme sa na nej podívať a proskoumať ho společne. Vezmeme túto modrú zápalku a položíme ju na stôl vedľa červenej knihy tam. Začneme s touto zuritou, ktorá na prvý pohľad vyzerá modro a nevidí sa žiadna kryštalizácia. Začneme s lupou, ktorá disponuje 10-násobným zväčšením a je vybavená svetlom. Pri použití tejto lupy sa objekty zdajú trochu väčšie, ale detaily nie sú úplne zreteľné. Prechádzame na binokulárny mikroskop. 20 zví. Je skvelé vidieť tie sklenené. Teraz vezmeme ihličkové kryštály aragonitu z Pantoja a zmiešame ich s ostatnými zložkami nášho projektu. Potom budeme pokračovať s ďalším krokom v našej práci. Blato a oceníme všetky aspekty perfektne. Okrem toho sú tiež dobre dokončené, čo je veľmi dôležité. Máme radosť, že sme si všimli tieto detaily, ktoré prispievajú k celkovému pozitívnemu dojmu. Je skvelé vidieť, že sa na tomto projekte venovala pozornosť každému detailu. Tu môžeme vidieť ďalšie vzorky, ktoré evidentne nemajú žiadny záujem, alebo by sme nemohli povedať, čo sú. Je ohromujúce vidieť veľké množstvo malých minerálov s rôznymi kryštalizáciami a rôznymi farebnými odtieňmi,